Čaute, vítajte pri 10. epizóde Minecraft Hardcore Survival. Mal som niečo špeciálne naplánované na túto epizódu, ale neočakávaný vývoj situácie ma prinútil zmeniť moje plány, pretože ako som hral opäť medzi videami, tak nastala zvláštna situácia a aj napriek tomu, že som to tu celé ohradil a nasvietil, dovolím si tvrdiť, veľmi kvalitne, tak potom, čo som sa ráno zobudil z postele, som stál, vyšiel som von a boli tu, myslím si, že traja zombíci. Mám pocit, že niektorí z nich boli zombie villageri a nastala veľmi ťažká situácia, pretože horeli v ohni. Ja som sa len tak stihol zachrániť na poslednú chvíľu, na to bol dobrý ten bucket. Môžete si pozrieť tú situáciu práve v tejto chvíli. Takže takto prebehlo. Naozaj vďaka, že som mal so sebou tú vodu, alebo možno by som uhorel. Podarilo sa mi zachrániť dvoch villagerov. Obaja sú v tomto dome, kde som ich zavrel. A teraz pôjdeme spať, uvidíme, čo bude ráno, a môjim ranejším plánom je vždy, keď prechádzam tadeto, tak počujem zvuky skeletónov, počujem tu netopiera a počujem tu samozrejme zombikov. Takže čo budem robiť v tejto výročnej epizóde je to, že sa pokúsime vyriešiť tento problém, pozrieť sa, či je tam nejaká jaskyňa alebo niečo podobné. Poďme teraz spať. Dúfajme, že tu ráno nebudú žiadni skeletóni, nikto zlý, žiadni zombíci a nikto, že nezabije našich villagerov, ktorých som na noc skryl. Je to tak. Minulé, keď som tu bol, keď prišli tí zombíci, nechám ich tam, tak som mal dokonca pocit, že sa to premenili tí moji a boli vnútri tu v tomto dome zavretí zombie villageri. No to sa asi nestalo. Nechám ich zavretých, nech sú bezpečí a poďme na to. Ja si myslím, že by sme mali začať niekde tu. Tu sú tie zvuky najsilnejšie vždy, keď tu kopem. A teraz som to nedomyslel, ale mám tu lopatku, čo som ukradol nejakému zombikovi, ktorého som zabil. Možno som to mal spraviť troška bezpečnejšie, aby sa mi tu ľahšie dalo vyskočiť von, keby sa tu niečo stalo. Tak držte palce. Nech sa tu nič nestane. Počujte tie zvuky. Sú tu všade. Myslím si, že možno viacej trošku týmto smerom. Tak uvidíme. Stále nič. Aha. Dalo sa mi to. Tu je diera. Niečo tam bolo. Niečo tam bolo, niečo tam je. Tu nám to celé spadlo. Takže tú dieru ako keby už nebolo vidno. A už tu vlastne ani žiadna nie je. Tým pádom... A, tam je. Vidíte? Poďme o úroveň nižšie. Povedzme tu. Pozrime sa na to. No ale tu nič nie je. Tak ja naozaj neviem, ktorým smerom sa vydať. Poďme ešte nižšie, ale mám taký pocit, že tu nič nebude. A predsa. Tak vyzerá to, že tieto village sú naozaj veľmi zle postavené. Že sú tu medzery. To ma neteší. Že sú tu diery v podlahe, v betóne, v základoch. Dobre, nechajme toto zatiaľ tak. A ešte mám tip, že tu, približne v tejto oblasti, by sme mali s týmto smerom viacej. Tu sa mi zdajú, že znejú tie zvuky, ale neviem to zaručiť. Mám pocit, že toto by mala byť studňa.
Je to tak? Drevo. Mohol by nám hodiť nejaký flint. No, niekto otvára dvere, tak som zvedavý, kto to je. Pretože... Aha, počkať, ale dvere sa dajú otvoriť znútra, či nedajú? Aha, dvere sa dajú otvoriť, ale von nevídu. Tu je jeden. A je tu aj druhý? Aha, bože môj. Asi tu obaja, no tak asi iba otvárajú dvere, dúfajme. Alebo prežil niekto, o kom neviem, že prežil. Dobre, tu sa poďme pozrieť, no je to presne ako som hovoril, čiže to je tu. Ja neviem, nechcem tam skočiť, lebo sa utopím. Sú to oni? Teraz som to nevidel, som sa nepozrel, dobre. Či to oni otvárajú tie dvere? Alebo je tu nejaký dom, ktorý je pod podlahou, preto je tam nejaká vzduchová kapsula, kde vlastne žijú títo. Zase som to zmeškal. Tak, ale toto už nie je možné, ukážte. Musím počuť, že keď otvoria tie dvere, či to otvoria títo, alebo niekto iný. Ale ja mám pocit, že to otvára niekto iný. Tak toto je záhada. Zase som to zmeškal. No. Tak ja naozaj neviem. Boli ste to vy? Chlapi, však priznajte sa, ja vás tu sa snažím zachrániť a vy takto. Čo mám teraz robiť? Vera. Kde ste tu stále ten šíp? To neviem, jak sa ho zbavím. Tu som vylial tú vodu, keď som sa zachránil. Počujete toho netopiera. Ešte skúsme ísť tu viac doprava. Mám ešte jeden starý. Zase som to zmeškal. Bože. Tak šanca, že to nezmeškám je malá. Keďže sa na nich idem pozrieť iba občas. Pozrite tie dvere. Otvor sa. Bože. Nevadí. Ja to tu stále počujem takde. A je to tu. Máme to. Máme to. Rozhodne to, ale... Rozhodne... Dostal som flint. No. Tak toto ma teda nepotešilo. Takto blízko pod domom. Na jednej strane je to paráda, je tu strašne veľa koulu. To sa zíde vždy. Kto vie, mám pocit, že toto by sa mohlo napájať na ten mineshaft. Možno táto ľavá strana. Na ten mineshaft, v ktorom sme boli. Mám ešte dve svetla iron. Tak ten rovno zoberem. Dúfajte, sledujte, dúfajte. Dúfam, že odtiaľ nič nepríde, tak sledujte aj vy. A mám pocit, že už padá noc, určite sa blížime týmto videjkom k 10 minútam, neviem to vôbec odhadnúť, koľko sme kopali, koľko sme sa zabávali. Berem tento iron a odchádzam rýchlo preč, tak aspoň takéto niečo na záver ma potešilo v tejto výročnej 10. epizóde. A uvidíme. Nejakú vodu počujem. Dobre. Tak. A zoberiem si aj toto samozrejme. Veď nech to môžem rýchlo vypáliť. Ale nenápadne, sledujte.
pozor, tam je nejaké svetlo, dúfam, že to je moja druhý torč, ktorý tam presvieta a nie je nejaká láva. Dobre, takže zoberiem si toto. A pomaly sa lúčim, mal som ešte v pláne zaviesť... No, žiadneho moba sme ale nevideli zlého, tak ja neviem. Zatiaľ to tu nasvietím. A čo spravím je, že si označím tak. Tu nemôže výjsť nič hore. Čiže nechám to takto. Dobre. Lebo počujeme tu stále tie zvuky. A napriek tomu vidíte sami. Vidíte sami, že sme nevideli žiadneho zombíka, nič, no nevadí. Bola to úspešná epizóda, deň máme takmer celý za nami. Takže, neviem, či už som stále spomenul, že som chcel spraviť na záver vlastne pridávať vždycky nejaké také dobré tipy, ktoré by ste mohli použiť v Minecrafte. Niečo také, ako bolo tu na postavenie tých kobercov. Na toto. Tak uvidím, či sa mi niečo také podarí alebo nie. Pravdepodobne až od nasledujúcich epizód. Zatiaľ sa s vami učím, majte sa, toto bola pravdepodobne aj tak dlhá epizóda. Ja idem domov rýchlo sa zabarikádovať, aby som prežil noc. Možno, že už sa dá spať, nedá ešte dobrú noc. O chvíľku, keď pôjdem spať, vidíme sa na budúce.